Na Ficovi sa mi nepáčia dve veci. Prvá vec. Doma často hovorí o niečo iné ako v zahraničí. Toto bolo podľa mňa dosť viditeľné ešte v jeho prvých vládach. Doma silné reči pre voličov, vonku opatrnejší jazyk, kompromisy a diplomatické tanečky. Posledný rok mám pocit, že veľa jeho voličov si toto začalo všímať a preto sa snaží držať súlad s tým, čo rozpráva doma a čo rozpráva v zahraničí. A druhá vec, ktorá mi vadí, ktorá je ešte dôležitejšia ako tá prvá, na to, aké meno si Fico dokázal vybudovať v zahraničí, by podľa mňa mohol byť omnoho tvrdší. Nie vulgárnejší, nie primitívnejší. Tvrdší v obhajobe slovenských záujmov. Lebo premiér na takéto stretnutia nemá chodiť len preto, aby sa odfotil. Podal si ruky a povedal, že Slovensko je pri stole. Premiér má jasne povedať, toto sú slovenské záujmy, toto potrebujeme a toto je pre nás výhodné. A z každého jedného stretnutia vyťažiť čo maximum. Fico sa v zahraničí určite rozprávať vie. Vie pôsobiť sebavedomo, vie, ako funguje zahraničná politika a vie, ako sa hrá veľká diplomatická hra. Len mi niekedy príde, že neťahá z toho pre Slovensko konkrétny výsledok, aký by mohol a ktorý by mohol doma odprezentovať. Lebo nestačí, že na zahraničí iba počúvajú. Otázka je, čo z toho má slovenský občan. Lacnejšiu energiu, lepší obchod, nové investície, väčšiu bezpečnosť, silnejšiu pozíciu pre Slovensko, či minimálne strategické informácie, ktoré by sme vedeli využiť. A preto hovorím, Fico má v zahraničí politickú váhu. A toto je podľa mňa úloha premiéra, priniesť domov konkrétny výsledok a odkomunikovať, toto sme chceli dosiahnuť a toto sme dosiahli. A zaujíma ma, či aj tebe tieto dve veci prekážajú alebo nejaké úplne iné. Skús mi napísať do komentárov.